nového loga. No a teraz prenechávam slovo Babelu Tomovi, DJ Snowman, nech sa ti páči, má slovo. Takže kamošky, kamošovia, chalani, dievčatá, ženy, dámy, páni, muži, ja vás tu pekne vítam dneska. Som rád, že ste došli, lebo dneska krstíme moje nové logo. Ja som začal rok a pol dozadu, som začal s DJingom, dal som si taký comeback a proste sa to vydalo troška vyššie, tak sme dali troška aj nové logo a ďalšie veci. Ja som si vybral skupinu Dynamix, pretože s nimi som začínal tu v Červenici ešte v roku 2015 svoju prvú akciu a sú to chalani na jednotku, proste si ich veľmi vážim, tak som sa rozhodol, že oni budú dneska moji krstní otcovia loga. Chcete vidieť dneska nové logo? Povedzme si niečo. Vážený, takže DJ Snowman je na našej scéne, takže začal jak zasraný chlapeč. Potiahol to, neviem koľko si potiahol, 8-9 rokov, potom si dal trošku pauzu. Teraz prišiel opäť na našu scénu, hraje už nejaký ten ročík, ale veľmi dobre sa vyťahol, je nám cťou, aby ste boli našimi krstnými otcovia, ale ešte predávam slovo. Takže poďme na nové logo, ste nachystaní? Troška počítame. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Viete, čo nám krúti karibský rum. My sme na také pekné kočky, že je troška väčší zadok, troška počernejšie a sme na Captain Morgan. Takže Tomáško je na súboplek, ale také spomíno, aby sa darilo. No takže vážení, sme tu dneska pre krstenie, tak ideme krstiť. Jak hovoril DJ Snowman, shaky, shaky, no a my dneska krstíme logo DJ Snowmana! Sa mu darí, nech nenahraje úspešných hračiek. A to by bolo, keď sme si z toho trošku aj nevypili. Hudba je môj život. Hudba je váš život. Pripravte sa na skvelú show. Práve teraz prichádza medzi vás DJ Snowman.